At 1:07 a.m. the Odyssey satellite received images of an object moving past Mars. Dobre. The first wave knocked out all the power. Dobre. Then the second wave hit. Nepokaz to? With the third wave, disease spread across the world. Nepokaz to? By the fourth wave, they were among us. Do keľu! Vítajte v Inferne na polici. Dystopie v poslednej dobe komerčne vládnu young adult v literatúre. Aký je však ich pôvod? Zamiatinovo my, Orwellovo 1984, Huxleyho koniec civilizácie či mnohé ďalšie antiutopie reflektovali v 20. storočí svoju dobu vo víre vojen, revolúcií či rôznych umeleckých izmov. Niesli historické posolstvo svojej doby, ktoré sa premietalo do motívov, ako sú napríklad model prepracovaného štátneho systému, postaveného na vedeckom pokroku, princíp neustáleho dohľadu nad občanmi či kontroly reprodukcie. Týmto spôsobom sa tak autori kriticky a zároveň terapeuticky vysporiadavali s tým, čo ich obklopovalo. Otázne teda je, či dokážu dystopie aj v súčasnosti takto kriticky reflektovať súčasnú dobu. Dámy a páni, predstavujeme vám piatu vlnu. Príbeh sa začína prologom hlavnej hrdinky Cassie o našej stereotypnej predstave mimozemšťanov, kde do protikladu kladie napríklad vojnu svetov a fikčnú skutočnosť, teda cudzincov, ktorí prebývajú v nás. Aby sme sa však dlho filozoficky nezdržovali a neubíjali čitateľa hneď na začiatku niečím takým nepodstatným, ako je búranie stereotypov, hneď v prvej kapitole nám autor ponúka beletrizovaný životopis našej hlavnej hrdinky Cassie. Podotýkame, že jej meno nie je skratkou pre Cassandru ani Cassidy, ale pre Cassiopeiu. Are you out of your mind? Správne, naša hlavná hrdinka sa volá po súhvezdi. Ako, viete čo, kašlite na to, rovno jej dajte meno Xena a bude to vierohodnejšie. Cassie je v podstate basic bitch, má 17 rokov, je tak trochu cynická a žije so svojimi skvelými rodičmi a malým 5-ročným bratom Samom pokojným životom hrdých Američanov. Tajne miluje Bena Parisha, chlapčenskú high school hviezdu a jej každodenné starosti tvoria školské povinnosti, keď tu zrazu príde invázia iných. Jej začiatok však započal o mnoho skôr. Raz v noci priletela biela sova do pokojných domácností a nejakým mentálnym voodoo úkonom vložila votrelca do detí a ešte nenarodených novorodeniat. Lebo vôbec tento motív sovy nebol použitý v seriáli Twin Peaks alebo v štvrtom druhu. Viete čo? Nebudeme sa rozčulovať a nebudeme sa ani zdržiavať. Sem do rohu dávame počítadlo motívov a tém, ktoré boli už použité v seriáli, filme, komikse alebo literatúre. Nehovoríme, že ich autor okopíroval, ale jednoducho tu už boli. Prichádza obrovská materská loď alienov a s ňou prvá vlna. Odstavenie energie po celej planéte. Lietadlá, helikoptéry padajú z neba, zastavuje sa doprava a ľudia podliehajú panike. Začína sa teda prvá invázia a my sa čím ideme zapodievať? Je to riešenie zmyslu života? Je to prehodnocovanie priorit? Či ratovanie vlastnej rodiny? Nie. Je to riešenie prvého sexu so svojím vysnívaným chalanom. No, God, please, no! No! A tak počas čakania na druhú vlnu Cassie začne chodiť na silu na rande. Ale pozor, netrvá to dlho a prichádza druhá vlna. Spustenie masívneho tsunami, ktoré spláchne všetky mestá a mestečká, ktoré sa nachádzajú na pobrežiach. A potom nasleduje vlna tretia. Rozmach vtáčieho smrteľného vírusu, ktorý zasiahne už aj jej rodinu. Cassina matka umiera. To naštartuje jej otca a tak sa pobalia a vyrazia za bezpečím do neznáma. Osihotená rodinka objavuje kemp, v ktorom sa združujú imúnni pozostalí a čakajú na záchranu štátnymi vojskami. Tie samozrejme počase prichádzajú a začnú odoberať všetky malé deti. Nakladajú ich do žltých autobusov a Cassie sa tak musí načas rozlúčiť so svojím malým nevinným bračekom, ktorý jej daruje svojho kamaráta Macíka, aby ho preňho zatiaľ postrážila. Čo však osud nechce, Kemp je vojakmi vystrieľaný, Cassie sa podarí utiecť do lesa, no jej otcovi už nie. Tým sa začala štvrtá vlna, a to zabíjanie zblízka. A tu už sa začína skutočne perfektná pasáž. Nie ľudia, myslím to vážne, je fakt skvelá. Cassie začne putovať po spustošenej vyľudnenej krajine iba s jedným batohom, s myšlienkou nikomu neveriť a dostať sa čo najskôr k svojmu bratovi. Spoločnosť na cestách je robí Samov Macík, ku ktorému sa každý večer túli. Však dobre chápeme Macík ako symbol detstva, jasne hovorí o tom, že tu pôjde o vyrovnávanie sa s rýchlým dospievaním. Môžeme už prosím vás prejsť ďalej.
Kedy tedy objavuje pri svojich pochodoch mŕtvoly, na ktorých si všíma nalakované nechty, typ oblečenia a smrteľné stopy. A viete čo? Tu mi ani tak veľmi opisy nevadia. Skutočne, majú totiž svoj efekt a funkciu. Autor nám najprv ukazuje to, čo je normálne v našom každodennom živote. Obliekanie, vizáž, no následne toto všetko strháva tým, že dosť farbisto popíše, ako má napríklad niekto taký guľku v hlave. Každopádne, keď si sa zastavuje na jednej pumpe po zásoby, keď tu zrazu naďabí na sediaceho vážne poraneného vojaka. Spovedá ho s tým, že na ňo mierí zbraňou. Nedôvera a strach ju prinúti ho zastreliť. A toto je práve ten skvelý, tak trochu existenciálny moment. Mladé dievča, tínedžerka, sa musí vysporiadať s tým, že práve niekoho pripravila o život. Eragonovi sme vyčítali množstvo zbytočných otázok. Tuto však nevadí, lebo majú svoj efekt a funkciu. Cassie má svoju prvú skúsenosť so zabitím. Je sama za seba, mimo záchrannej siete society a rodiny. Kniha nám však neponúka príbeh len z Cassinej perspektívy, ale aj z iných. Napríklad spomínaný Ben Parrish, ten, do koho je Cassie zamilovaná, Sam, ale aj tajná postava Ivana Walkera. Skrátke, jednotlivé perspektívy sú napísané celku slušne. Každá z postav má iný prejav, inú slovnú zásobu, inakšie zmýšľanie, jednoducho je to diametrálne odlišné. 18-ročný Ivan Walker je to ako postava lovca, lomítko stalkera, ktorého ovláda iný a má jedinú úlohu – zneškodňovať ľudské ciele. Cassie pozoruje dlhší čas a postupne sa do nej z nepochopiteľných príčin zamiluje. Medzičasom ju však stihne postreliť do nohy, no nakoniec ju odniesie do odľahlej útulnej chaty, kde sa o ňu postará. A to doslova. Ježišmaria, to si sa dočistla zbláznil s takovým kaňourem nečistým. A tu sa to začne pekne dodrbávať. Predstavte si takú modelovú situáciu. Zobudete sa na úplne neznámom mieste. Ste ošetrená, ste prezlečená do pyžama a ešte k tomu aj umytá. Do miestnosti vstúpi úplne cudzí chalan. Čo ako prvé spravíte? Poprvé schytíte zbraň a začnete sa dožadovať vysvetlenia. Po druhé začnete kričať. A po tretie budete si prezerať zadok vášho záchrancu. A správna odpoveď je číslo 3. Budete si prezerať zadok vášho záchrancu. Naša hrdinka je očarená svojim záchrancom napriek faktu, že ho nepozná a tomu, že keď bola v bezvedomí, tak ju vyzliekol, umýl, obliekol do pyžama, pod ktorým je úplne nahá. Lebo stalkovanie je nová romantická tendencia nehynúcej lásky. Dobrý večer, drahí diváci. Podľa najnovších vedeckých empirických výskumov, ktoré sa uskutočnili počas 5 rokov, sa zistilo, že ženskú populáciu najviac priťahujú tajomní, záhadní, anonymní muži, ktorí ich obliekajú, prezliekajú, umývajú, ošetrujú a krmia. To je akože fakt? Naozaj? Cassie sa na naše neprekvapenie do Evena, lomítko iného, lomítko hostiteľa, zamiluje a začnú spolu tráviť nemalo hrúcich chvíľ. Počkať, nemala náhodou naša hlavná hrdinka ako prioritu číslo 1 nájsť svojho malého brata? Nebála sa snáď o jeho malý nevinný život? A my tu namiesto toho riešime tínedžerské pletky. Nepoviem, keby sa to bralo naozaj cez ten existenciálny rámec a išlo by čisto o pudové prejavenie povahy človeka. Ale tuto ide autor zase cez hlúpu tínedžerskú romancu a dokonca slabo naznačený milostný trojholník, ktorý ide v zabehnutých bezpečných koľajach mládežníckej literatúry. Postupne naša hlavná hrdinka zistí, že Ivan je vlastne votrelec. Rozhodne sa utiec, ale nakoniec to zasedajú spolu nejako dokopy a rozhodnú sa zachrániť malého Sema. Ja sa divím, že si vôbec ešte nenamlátila nikde hubu. Aby však tej symboliky nebolo málo, ona si ostrihá vlasy a on podpáli dom. Prečo? Medzičasom sa dozvedáme, že malý Sam je odvedený do kempu s názvom Heaven, kde je očipovaný a vložený tak do systému s názvom Wonderland a ten, kto sa voči tomuto bezpečnému ochrannému systému sprieči, sa hovorí Get Dorothy a následne sa odstráni. Symbolika! Sem sa tak dostane do vojenského výcviku, kde sa s pubertiakou a deti stávajú stroje na zabíjanie iných. Pričom ani len netušia, že práve iní riadia tento program a základňu. Prepáčte, vyzradila som vám hlavný spoiler deja. To ste určite nečakali. Hlavným Semovým vojenským ochrancom je ako inak Ben Parrish, pretože 4 vlny a takmer kompletné vyhladenie ľudstva je nič oproti osudovosti mládežníckej literatúry. Ben počas ťažkého výcviku dostáva prezývku Zombie,
Bondy, je neustále šikanovaný trénerom, ktorého drsňacké reči sú na detskej úrovni a pozorovaný motivačnými vojenskými kecami. Blížim sa radosne! To je krása! Líderkou jeho skupiny sa stáva dievča Ringer, do ktorej sa Ben zrejme zamiluje. Postava silnej mladej ženy, aké nečakané. Nakoniec Ben so svojím tímom zistuje v teréne, že sú očipovaní inými a sú tak piatou vlnou k vyhubeniu ľudstva. Vymyslí teda plán, že sa vráti s poranením na základňu po Sema a vytratia sa preč. Medzičasom však v rovnakom čase prichádza Cassie a tak spoločne zachránia Sema, pričom základňu vyhodia iní do vzduchu a náš milovaný Evan sa obetuje v záujme záchrany láskynej rodiny. Kniha sa končí tým, ako Ben poboská Cassie. Tak mladé. A už tak odvážne. A to bola, dámy a páni, piata vlna. Aký je teda náš záver? Piata vlna napriek niektorým svojim veľmi silným momentom, ako je existenciálne vyrovnávanie sa s dospievaním, či zamýšľanie sa nad stereotypmi, je kompilátom všetkých možných už zabehnutých úspešných motívov ako tínedžerská predurčenosť na záchranu sveta, milostný trojuholník, či zamilovanie sa do nepriateľa. Kritickosť dystopie je tu tak opäť premenená na formulku, vzorec a archetyp narácie žánru. Odporúčaná literatúra pre tento diel je Vojna svetov. A čo vy? Ktorá filmová či literárna invázia pohltila vás? Napíšte nám dole do komentárov a my sa vidíme pri ďalšom dieli.